Dobrý deň prajem všetkým. Dovolte mi, aby som vás privítal na našom zasadnutí 24. obecného zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené v stanovenej lehote 3 dní vopred. Materiály boli, je to reflexia na to, že v piatok sme dostali negatívnu odpoveď vo vzťahu k existencii našej základnej školy a existencii elokovaného pracoviska základnej školy Juraja Fanliho so sídlom v Seredi. Prebiehali ešte včera, som vám posielal mail, teda volal mi pán primátor, ale vysvetlím vám to potom v tých jednotlivých bodoch. Takže dovolil som si doplniť ešte program zastupiteľstva. Takže potom vám to odprezentujem. Prešiel by som teda k prvému bodu, otvorenie schválenie programu určenie overovateľov zápisnice. Ako overovateľov zápisnice navrhujem pána Martina Andela a pána Emila Borovičku. Takže pokiaľ doplním. Dobre, v prvom rade dám schváliť uznesenie číslo 418 a návrh predkladám na toto uznesenie a znenie je nasledovné. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 21.5.2026 po A schváľuje program rokovania obecného zastupiteľstva a po B berie na vedomie určenie overovateľov zápisnice pána Martina Andela a pána Emila Borovičku. To je zaznenie takéto uznesenie. Ďakujem, zdržal sa niekto prosím. Ďakujem. Vzhľadom na to, teda, ako stále hovorí, že dynamika v tejto opcii je neskutočná, tak som si dovolil dobudiť dva body, ospravedlňujem sa, bod 3 v aktuálnych otázkach. Bol nám doručený rozsudok Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky vo veci právoplatnosti rozhodnutí Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky vo veci pridelenia ostatnej vodnej plochy do užívania v osobitnom režime obci Dolná Streda. A v bode informácií, ktoré v pôvodnom rokovaní nebolo, je to informácia o ďalších následných rokovaniach s mestom Sereď ako riaďovateľom základných škôl na území mesta Sereď vo veci existencie základnej školy Jana Majku. Ten bod som doplnil v reflexii na telefonát pána primátora. Takže toľko to asi k tomuto, nech sa páči, otvorím rozprávu po zmene bodov rokovania obecného zastupiteľstva. Pokiaľ nie je nič, dovolím si uzatvoriť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 419. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 21.5.2026 schvaľuje zmenu programu rokovania obecného zastupiteľstva tak, ako bola na starostnom obci. To je zaznenie takto uznesenia. Uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom, alebo ďalšie body rokovania sa týkajú pod bodmi 3, 4 a 5 zrušenia školskej knižnice, zrušenia základnej školy Jana Majku 1. a 4. ročník Dolná Streda číslo 69, teda zrušenia výdajne školskej jedálne Dolná Streda 694. Prešiel by som bodu číslo 3. Ako predkladateľ musím skonštatovať, že veľmi som sklamaný, že teda nedošlo ku konsenzu. Administratívne písomnosti, ktoré sa týkali tohoto, ja ich dám potom aj na webovú stránku obce cez zapisovateľku, že teda komunikovali sme s mestom Sereď a žiadali sme ich o spoluprácu, aby boli využité priestory našej základnej školy na pokračovanie ako elokovaného pracoviska základnej školy Juraja Fanliho v Seredi, ktorá je našou kvázi spádovou. Takže nedospeli sme ku konsenzu k žiadnemu, a teda toto sú povinné veci, ktoré musí orgán na to určený, ktorým je jediné obecné zastupiteľstvo rozhodnúť a teda zrušiť základnú školu a teda aj školskú jedáleň, výdajnú školskej jedálne a školskú knižnicu. K tomuto bodu zasadala aj rada školy, ktorá teda skonštatovala, nech sa páči, odozdal by som slovo predsedovi rady školy, nech sa páči, pána Nemec, kedy predal zasadnutie. Rada školy hlavnou na tej udalosti, ktorá je vyprobovaná celotu, ako bola, tak prakticky zhoda je v tom, že nakoľko nemáme žiakov, ekonomicky to nedáme večer využívať. Nič viacej k tomu, dá sa tam veľmi veľa rozprávať, tá škola bola určite viacej ako 150 rokov, takže to tu bola, takže taká rozhodnutie na tomto svojemu, čo je ťažké, ale bohužiaľ ekonomika nás nepustí. Dobre, ďakujem pánovi predsedovi rady školy a teda aj
zástupcovi starostu obce. Ja sa ospravedlňujem, lebo od pána poslanca Šiša som dostal upozornenie, že som si dovolil preskočiť bod 2, je to kontrola plnenia uznesení. Ani pani zapisovateľka ma, ale vyplýva to z toho, že som naozaj v skutočnosti pod stresom ako každý jeden človek, lebo týchto bodov som sa dožiť nechcel, ale bohužiaľ nič iné sa robiť nedá. Takže vrátim sa naspäť k bodu číslo 2, je to kontrola plnenia uznesení z posledného zastupiteľstva zo dňa 13.5.2026. Je to konkrétny materiál, ktorý vzhľadom na to, že som témal pracovníčky som musel vyhodnocovať sám a celý robiť. Takže bol vám zaslaný neskôršie, za to sa vám ospravedlňujem, ale veci sú tam, ktoré sa plnia priebežne a ktoré boli splnené priamo na tom zastupiteľstve. Takže asi takto toľko k tomuto bodu, nech sa páči, pokiaľ by ste mali k tomuto bodu rokovania niečo v rámci rozpravy, otváram rozpravu. Pokiaľ nie je od poslaneckého zboru nič v rámci rozpravy k bodu číslo 2, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 420. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní na 21.5.2026 berie na vedomie kontrolu plnenia uznesenia z posledného 23. zastupiteľstva konaného 13.5.2026. Kto je za mňa takéto uznesenia? Ďakujem. Je niekto proti? Ďakujem. Tretím a štvrtým bodom vlastne dnešného rokovania sú tie kľúčové, o ktorých som teda hovoril a začal som rozprávu, ospravedlňujem sa ešte raz za to. Ja len pre verejnosť teda poviem, že negatívna situácia v našej základnej škole sa vyvíja už od roku 2024, kedy nám do školského roku 2024-2025 zapísali rodičia, ktorých deti končili v materskej škôlke, kde sme ich odchovali. V našej zriaďovateľskej pôsobnosti iba jedno dieťa. Keby som sa mýlil, pani riaditeľka, prosím vás, opravte nám. I napriek tomu, že sme s pani riaditeľkou chodili na rodičovské združenie do základnej či materskej školy našej, boli sme aj na rodičovskom združení v materskej škole v obci Váhovce, kde sme sa tiež snažili rodičov presvedčiť, aby nám sem dali deti, hlavne teda, ktorí majú záujem o slovenské vyučovanie v slovenskej škole. Nepochodili sme. Dokonca pani riaditeľka vybavila návštevu materskej škôlky na Komenskej ulici, kde boli obidvaja a si predstavte, zaujímavé, nikto neprišiel absolútne na to rodičovské združenie rodičov. Takže je to taký môj smiech, cez slzy by som to povedal, že teda čo sme vedeli urobiť, tak sme robili preto, aby sa tá škola vedela nejakým spôsobom, lebo pokiaľ škola nemá deti, tak je to mŕtvý organizmus. Zriadili sme školský autobus, nazvem to takým spôsobom, kde ste vy ako poslanci schválili kúpu takéhoto 9-miestneho, vozili sme 7 detí z obce Váhovce, zo slovenskej školy zaniknutej, lebo základnú školu plnoorganizovanú s vyučovacím jazykom maďarským obec Váhovce zrušila už v roku 2024, myslím, keď klamem, tak možno 2025, a myslím, že 24, lebo tie deti chodia tam dlhšie. S tým teda, že bola zrušená aj malotriedka 1. a 4. ročník Slovenska, kde teda obec Váhovce doplácala z vlastného rozpočtu na realizáciu týchto aktivít a teda preneseného výkonu štátnej správy v plnoorganizovanej maďarskej škole 9 tried a 1-4 slovenskej triedy, viac ako 70 000 vlastného rozpočtu. Čiže ten trend tu začína už v minulom období, že to školstvo je finančne poddimenzované. Od marca 2025 zanikla aj základná, 26 zanikla aj základná škola 1-4 v obci Pusté Sady, odkiaľ sme čerpali teda informácie, aký zákonný postup je nevyhnutné riešiť. Takže ten trend je taký, že momentálne existuje podľa návštevy metodičky z MOSu, nazvem to tak, alebo pani, ktorú si vysoko vážim, pani Chorvátovú, ktorá pricestovala z Bratislavy, aby nám pomohla s týmto zložitým a ťažkým procesom dokonca integrovanou dopravou, že existuje mapa, ktorú vytvorilo ministerstvo školstva, kde v rámci Slovenskej republiky je 700 základných škôl ohrozených na zrušenie, takže tie samosprávy si ich môžu nehať vo svojej zriaďovateľskej pôsobnosti, ale musia ich dofinancovať, čo je nereálne. Opäť informácia pre verejnosť, ak budú mať záujem, za rok 2025, rozpočtový rok 2025, základná škola Jana Majku 1. a 4. ročník nás spôsobila stratu minus 55 000 eur, ktoré sme dofinancovali. V snahe zachrániť túto základnú školu sme spolupracovali s jazykovou školou Zaraz, ktorá chodila vyučovať externé deti angličtinu, ani toto nezabralo.
ani tie rodičovské združenia a v školskom roku 2025-2026 nám zapísali 2 deti do našej základnej školy z materskej školy, kde sme odchovali, myslím si, že 18 detí. A keď sa dozvedeli, že budú spojené ročníky, tak jedno nám prepísali do cirkevnej základnej školy, takže nastúpilo jedno dieťa. V súčasnej dobe nám končí 12 detí v 4. ročníku 36. a fyzicky nám zostane v základnej škole, by nám zostalo v základnej škole koľko? 9 detí. Rodičia v materskej škole vďaka aktívnemu pánovi zo školskej rady Jakubovi Holíkovi, ktorý teda chodil aj na rokovania do mesta Serec s nami. Údajne teda 9 detí by sa bolo zapísalo do nášho prvého ročníka, ale namiesto 24 detí by sme mali 18, čiže zase by tam bola strata. Koeficient, ktorý sa prideľuje základným školám, sa znížil z 1,5 pre malotriedky na 1,42 a smeruje k 1,1. To je zložitý mechanizmus, ktorý nechcem ani pre verejnosť vysvetľovať, čiže peniaze by nám len klesali a strata v obecnej pokladnici by len rástla. V rámci racionalizácie by sme 31.8.2025 ukončili pracovný pomer s jedným pedagógom a teda teraz nás čaká strastiplná vec ukončiť pracovný pomer s 2 pedagogičkami a s pracovničkou školského klubu, ako aj teda upratovačkou. Zámysel je ukončiť činnosť, ak to teda všetko legislatívne vyjde, po konzultáciách by to malo ísť, pokiaľ tieto právne akty, ktoré sú na vás, schválite, tak k 31.8.2026 zanikne základná škola Jána Majku, ktoré sme pred niekoľkými rokmi teda hrdo dávali toto meno tejto základnej školy, tak prepisovali register základných škôl, avšak teda vďaka neochote rodičov a nedôvere, neviem ako to inak nazvať, škola bude musieť zaniknúť, ale ono to súvisí nielen s tou nedôverou rodičov, ale aj s tým, že vlastne racionalizácia základného školstva prebieha na celom Slovensku a teda naozaj ohrozených existenčne je 700 škôl. Dneska som sedel na budúcej rade partnerstva, alebo na rade partnerstva, kde sa už chystá finančná podpora základných škôl a dofinancovanie na havarijné stavy iba pre školy, ktoré majú viac ako 200 detí. Čiže už tu na vlastne vznikajú diskrepancie, že keď bude mať základná škola 199, tak dostane na havarijný stav, keď chytá praskne kúrenia a podobne. Ale to sú veci, ktoré nás teda obchádzajú. Ja len teda upozorňujem, že tých problémov v školstve je obrovské penzum a nám padlo to maslo na hlavu a teda musíme prikročiť k takémuto radikálnemu kroku. Myslím, že stojí sa ani jeden z nás, ako tu sedíme okolo toho stolu, stotožňujeme nejakým spôsobom a neschvalujeme, ale bohužiaľ iný spôsob existencie a koexistencie našej základnej školy nie je. Ja potom v tom bode informácie doplnenom ešte vysvetlím, že čo som vám včera doposielal, aby sme to teda nejakým spôsobom uzavreli, ale nechcem predbiehať teda udalosti. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Ešte ako posledný dovedok, pán zástupca sa snažil, aby som zistil, kedy vlastne vznikla základná škola. Že ani nebol čas zisťovať túto okolnosť, ale do budúceho zastupiteľstva sa budem snažiť zistiť, či už v cirkevnej kronike cez pána farára alebo niekoho, že kedy vznikla základná škola u nás a teda asi takýmto spôsobom. Čo sa týka budov, to potom preberieme v zastupiteľstva ďalší, aký bude ďalší postup. Proste hardware je náš, čiže budovy sú naše a v žiadnom prípade nikomu neodovzdávame na sú majetkom obce, lebo sme tam nainvestovali nemalé finančné prostriedky a dostane to vo vlastníctve obce. Nech sa páči otvárať rozprávu, ktorú tu budeme. Možno, že nie je tam niečo také, jak kedy čerpanie z externých finančných prostriedkov, že určitá pomoc. Bola takáto možnosť v rámci rozpravy, dovysvetľujem. Do 31.3. bolo nevyhodné podať koncepciu rozvoja základných škôl alebo základnej školy Jána Majku. Keď som s pani Chorvátovou za prítomnosti pani riaditeľky a pani personalistky komunikoval a rozprával, tak som sa aj pýtal, že akú koncepciu by som mal spracovať, keď v 24. som dostal jedno dieťa, v 25. jedno dieťa, akú koncepciu by som mal spracovať na rozvoj tejto základnej školy, keď
keď teda je to takýto skutkový stav. Bohužiaľ, legislatívne nie je možné, aby sme donútili rodičov dávať sem deti, takže budeme stáť, alebo rodičia budú stáť pred problémom tí, ktorí tam tie deti majú voziť na to, že aby svoje deti umiestnili do základných škôl. Nie je to, možno to znie alibisticky, čo teraz poviem, že nie je to problém obce, ale problém štátu, ale my sme prenesení výkon štátu, takže štátnej správy. Takže tie deti už niektoré si našli svoje umiestnenie, lebo na rodičovskom združení som povedal, že základná škola bude musieť zrejme zaniknúť a tí rodičia už v tom čase robili opatrenia a zháňali si miesto pre svoje deti. Rodičom z Váhoviec ďakujem, že snažili sa nám pomôcť zachrániť našu základnú školu, ale teda nedala sa udržať tak, ako sa neudržala ani vo Váhovciach. Nie pre neschopnosť starostu a poslaneckého zboru v obci Váhovce, nie základná škola Jana Majku nezanikne vďaka neschopnosti starostu a poslaneckého zboru, ale vďaka rodičom, ktorí teda sem nedávali deti. Ale myslím si, že ten dopad ekonomický by bol tak či tak, že skôr či neskôr uvidíte, že v rámci celej reorganizácie, racionalizácie, ako to oni populárne nazývajú, padne, či to bude 670 škôl, alebo to bude 703 škôl, to ja neviem, ale dneska to nikto kvantifikovať nevie. Na celom Slovensku, tak ako my sme nepredložili tú koncepciu rozvoja základnej školy, bolo 46 škôl, ktoré už toto nepredkladali, takže zrejme boli v obdobnej situácii, že tam nevideli reálny základ na to, že by sa tá agónia predĺžila o 1 rok, lebo 31.8.2027 tie školy zaniknú. Zas tam nastupuje ďalší iný právny problém, ktorý verejnosť ani nevie, že aj materská škola bude musieť mať právnu subjektivitu podľa súčasnej platnej legislatívy. Takže neviem, čo s tým hodlá štát robiť, ako to bude robiť. V obci Gán dneska napríklad pristupujú k tomu, takže materskú školu dajú do jurisdikcie zriaďovateľskej spôsobnosti základnej školy vo Veľkej Mači. Čiže tu budú rôzne možné fúzie a podobne, ale uvidíme, čo nám teda prinesie. Tá výzva pre budúcu samosprávu je asi taká, že aj s tou materskou školou budeme musieť niečo robiť. Po právnej stránke hovorím, existencia tu zostane, len teda tá právna subjektivita je tiež nejakou bariérou, nazvem to tak legislatívnou. Asi toľko z mojej strany. Keď budeš vedieť odpovedať vám na vaše otázky, čo budeš vedieť odpovedať, nech sa páči, odpovedať rozprávu ďalej. Ja by som sa chcel spýtať, keď ste povedali, pán starosta, to číslo, že 200 detí musí byť, že aby sa to žilo, tak som to vedel do kalkulačky. To znamená, že muselo by byť v podstate 22,1 dieťaťa na jeden ročník. Čo je dosť brutálne, čiže keby sme mali len jeden stupeň, tak by sme museli mať 3 triedy. Nereálne. Nereálne ekonomicky to udržať a vždy sme boli malé triedy, museli sme dofinancovať a ten koeficient, ktorý dneska dostane základná škola v Angliu na jedného žiaka je koeficient 1. To je ten PPŽ, ktorý v tom rozpočte preberáme, to je prepočítaný počet žiakov. Oni majú 107 €, vymýšľam si možno 110 € v tomto roku na jedného žiaka, my máme 150, ktorý nám dávajú v rozpočte. Alebo 142, dajme to 100, aby sa to lepšie, lebo 1,42 z 1,5 kleslo. A bude to mať tú klesajúcu tendenciu, že aby sa to priblížilo k tomu, nepriblížilo a vyrovnalo jednej. A tuto je tá ekonomická neudržateľnosť, ktorá vlastne vzniká. Nastavili to zase štátni úradníci, ktorí nevedia, čo je vonku. Určite teraz sa ohľadá národnostné školy z juhu Slovenska a podobne, možno Rusíni a možno budú nejaké špecifika na udržanie malotriedok. Neviem si ani vymyslieť ten správny jazyk. Tak, viažúce sa na menšiny a menšinový jazyk a podobne, možno niečo vymyslieť v rámci tej metodiky za ten rok a podobne. To je nejaké také prekopanie celého systému, ako nás postihlo už v sociálnych službách, že od 1.1.27 je v zriaďovateľskej pôsobnosti a financovaní náš stacionár bude náš, my ho budeme musieť financovať, štát sa toho zbavil, že dá klientom určitý benchmark peňazí, ako s nimi oni naložia, keď nám ich nedajú, tak neviem, čo bude robiť, takže to je tiež tam nám vytvorili nášlapnú mínu ekonomickú, takú istú vytvorili vo vzťahu k ústavám, lebo všetky pobytové zariadenia sú v zriaďovateľskej pôsobnosti, či už tretieho sektora, alebo huciek, alebo obcí, musí financovať úcta. Takže to sú ďalšie veci, ktoré štát je stále horšia macocha, takto by som teda povedal, že dali nám veľa povinností a málo peňazí. Ale to sa nesie celých 20 rokov, ako tu sedím, že by nám dávalo menej. Niekedy sme dostávali naša informácia taká z radizmu,
jadrovej elektrárne Slovské Bohunice, kedysi, keď sa robila koncepcia asi 2 mesiace naspäť racionalizácie miestnej samosprávy, tak historicky kedysi sme dostávali 2,8% hrubého domáceho produktu pre miestne samosprávy. Čiže to bol nejaký veľký balík peňazí, ktorý dneska na budúci rok bude 1,6%. Tak si zoberte, že 0,8% HDP nám zoberú pod takým falešným krikým, že však ale stúpajú príjmy. Nie, to je 1,2. Alebo 1,2. Ani to nemá všetky tie čísla, lebo to sa nedá v jednej hlave ani to. Ja ale vysvetľujem, že aj táto škola je ekonomickou príťažou. A ten štát je macocha, ktorá zase hovorí, že len školy na to presne budú brané ako veľké. V tejto súvislosti, keď tu pani riaditeľka, ešte by som sa chcel povedať, že aká je vlastne možnosť čisto pri tých úvahách, aké by to bolo, ja neviem, keby sa niekde zohnali peniaze na novú školu, čo je samozrejme, že momentálne situácie utopia, ale aké sú možné počty žiakov v triede momentálne, že tam vychádza, že 23 je minimum, čo musí byť v každom ročníku, aby tá škola mohla mať tých 200 žiakov, že koľko môže byť maximálny počet žiakov v triede, viete? Na prvom ročníku 22 a na prvom stupni 23, na druhom stupni už môže byť viacej. Takže to je dosť komické, že vlastne keď budete mať 9-ročnú školu, tak vy dosiahnete 200 žiakov, keď hovoríte, že 22. Ale to právo trvá akorát 20. Áno, jedine tak, ale akože kvázi model Vinohrady, kde je jedna trieda 9 ročníkov, tak ešte pomaly tá škola, aj keby mala 22 žiakov v ročníku každom, tak ešte stále nedostane tú dotáciu, čiže to mi príde už úplne z cesty. Na havarijný stav, aby som povedal, na havarijný. Ja som na havarijný. Tak som to Ale uvedel. som spýtal ešte jednu vec, koľko tam máme tried a koľko do tých tried by sa pošlo žiakov? Triedy sú 4, každá má inú veľkosť. Ja keď Ale som... cieľ, vieme, koľko by sme tam vedeli umiestniť. V tej jednej bolo 10 detí, to už bola plná trieda. V druhej ja som mala 17-20 by tam ušlo. Tá tretia je menšia, to by bolo takých 18 a tá posledná, to bola počítačová trieda, pôvodne tam 10 detí už sú ako sadinky. Veď to, že my ani priestorovo na to nemáme, aby sme sa dostali na to, čo dneska bude akože chránené, podporované a v čase núdze potrebuje. Ja len pre tú informáciu, ale ako jasné, všetky nám to je ľúto, ale treba si uvedomiť, že v prvom rade tu nie je záujem o túto našu službu, ktorú tu už roky dotujeme, to nie je teraz akože prvý rok a k tým 50 000 musíme prirátať naozaj tie ďalšie náklady, ktoré sa investovali, či už vo forme opravy tej budovy, či nakúpenie auta pre tie deti teraz posledný rok a jedno s druhým. Takže ako jednoducho, keby ten záujem bol, tak určite zo strany zastupiteľstva a starostu sa urobí všetko preto, aby sa to splnilo. Ale keďže nie je, a to treba jasne povedať, že ten záujem tu nie je od tých obyvateľov, aby tie deti chodili tu do školy. Bohužiaľ, žena nezostáva a už možno aj barok presúdené, takže asi toľko k tomu. A keď už mám slovo, neviem, či to v uznesení je, ale asi by sme tam mali doplniť, že ku ktorému dňu. Doplňať sme to. Dneska som to Tam v tom texte to není, takže aby sme neskladali. V tom pôvodnom to nebolo. Bez dátumu, hej, takže dobre. Doplnili sme 31.8.2026. Dobre. Dobre? Tak, aby sme schvalovali to konkrétne. Áno. Posledná vec ešte, v čom som to celé viedol, túto diskusiu, je to, že by sme mohli ešte sa pokúsiť zistiť, že veľa rodičov povedalo, že keď je to takto, že je dvojtriedka a podobne, že sa nedá. Ale zase pre mňa je otázka, a neviem to odhadnúť tých ľudí, že keby tu bola taká trieda na Vinohradoch, že každá trieda je určená pre 25-28 detí veľkostne, je tu telocvične, je tu všetko, je tu jedáleň, že 9-ročná škola, tak celá základná škola, že koľko percent tých rodičov, alebo koľko rodičov by povedalo, že toto by ich už presvedčilo, to čisto pre budúcnosť. Jasné, že teraz je to pase, tú školu, tak ako povedal pán Ránka, si myslím, že musíme zatvoriť, lebo je to taká strata a nemá zmysel pre dve deti živiť školu. Ale
s výhľadom do budúcna očakávame, že trošku ešte asi narastie počet obyvateľov. Vysvetlím. Áno. Vysvetlím, lebo demografická krivka je taká, že teraz je pretlak, asi 2 roky bude pretlak detí, lebo boli úspešnejšie, čo sa týka natality. A v roku 2025 je hlboko najnižšia pôrodnosť v rámci celej Slovenskej republiky, čiže o 6 rokov budú triedy zývať v úvodzovkách prázdno. Čiže aj pán bude zháňať deti. A ja sa vrátim do roku 2006, keď sme kandidovali proti sebe so Štefanom a teda bolo nás 6 záujemcov, tak jeden z kandidátov povedal, nechcem meno citovať, že urobíme tu 9 tried. Ja som vtedy povedal, že kto to hovorí, to je nereálne. A toto je tiež nereálne. A niekto uvažoval nad tým, vysvetlím aj prečo to hovorí, že je nereálne, že to niekedy vznikne. Tak, jak tu Štefan teraz tak po všetky povedal, že keď to raz zavrieme, už to nikto nikdy neotvorí. Nikto nikdy neotvorí preto, lebo dneska majú v satelitoch Bratislavy problém a cez radu partnerstva my sme museli mať peniaze, kde som sedel, aby sa vôbec vedela postaviť základná škola tam v okolí Šambury. Čiže je náhoda, čo má 10 000 obyvateľov. Áno, tak, toto sú ďalšie veci, že cez peniaze, ktoré máme ísť do miestnej samosprávy, my trháme ministerstvo školstva transfery obrazne. Čiže tu na zodpovedne hovorím aj na záznam, aj vám, aj verejnosti, že tu už nikdy nebude plnotriedna škola. Nikdy, lebo viete, už dneska, keď sa zamyslíte, tak je spracovaná nejaká koncepcia racionalizácie územnej samosprávy, kde obce do 500 obyvateľov by sa mali integrovať do spoločných úradovní a podobne. Nejaký taký dánsky model by tu mohol vzniknúť, kde teda prebehli 3 reformy verejnej správy a podobne. Dneska sme sa bavili s poslankyňou Národnej rady o tom, že vlastne aj racionalizácia úciek by mala byť, kedy si boli 3 kraje, dneska máme 8, to je taký moloch, žijeme v štáte, že nie je dôležitejší človek, ako je štátny úradník v ľavej ruke s pečiatkou so štátnym znakom a spravedlivým podpíše pero a on rozhoduje, či mi podpíše niečo alebo nepodpíše. A pritom my ho platíme z našich daní a on nás tu cvičí, lebo tuto bolo včera nachystané, či predvčerom celý rad papierov na kontrolu cyklotrasy, kontrola na mieste sa to nazýva, nemal kto podpísať kontrolnému orgánu poverenie. Je to násmej, plakal by som, lebo 2 ženy to pochystali, rozumiete ma, moje ženy išli na školenie, tak chystali tiež veci, rozumiete ma, a oni mi telefonovali, že bohužiaľ pán starosta generálna sekcie ochorela a pán minister asi nám ráno podpíše, tak ráno mi telefonovali, bohužiaľ neprídeme. Tak o týždeň nám odsúhli kontrolu na mieste, už aspoň viete, prečo sme brali prekladovací úver, hovoríme, pani, nebudem menovať. Pani Zlata, preto to máme prekladovací úver, aby nám zase štát nespôsoboval škody, že budeme 0,05% z každého meškania na odbornú. A to hovorím o tomolochu, ktorý nad nami je a my nedebirokratizujeme ten štát, my ho debilizujeme. A to hovorím zodpovedné a nemám veru na zodpovednosť. My debilizujeme tento štát, lebo na 2 papiere píšeme 3 papier, na tie 3 papiere ešte napíšeme 4, že máme tie 3 papiere. Takto to funguje. Bohužiaľ, každý sa s tým stretáte na dennej báze, či je to súkromný sektor podnikateľský, tak jak vy to reprezentuje, či sú to dôchodcovia, čo musia dokladovať, že niečo, každý niečo dokladuje a furt beháme s papiermi, furt a pod pazúku haldu papier. Dobre, takže možno sme odpočili v rámci tej rozprávy. Nemôžem sa, ešte sa nikomu nesíte. Ani niečo. Pani riaditeľka, chcete nám niečo k tomu povedať? Ja tým nie ste vyznať tak ako v podstate, čo sme vedeli, naše kompetencii sme robili, bohužiaľ, ale aj keby sme mali, a úprimne nám poviem, aj keby sme mali 40 detí, tak by to nebolo samofinancovateľné. To je môj názor. Ekonomicky by sme nedokázali na 4 pedagógov zarobiť, dostať finančné zdroje zo štátu, aby sme tých 4 pedagógov, lebo viete, vyhalo sa pedagógom o 7%, 1.9. minulý rok, 1.1. zase 7%. Štát akože poslal na to peniaze, ale on poslal menší benchmark, rozumiete ma, lebo však keď není toľko detí, tak poslal len na deti posielal, my to prekalkulovali. Takže bohužiaľ, no asi to bude. Ešte niečo v rámci rozprávy k tomuto potom. Ešte sa opýtam, keď už sa tu zruší tá škola, že či štát dáva potom voľakú podporu na nejaké školské autobusy. No u nás je to tak, jak hovoríme, že tam bola, ale že všeobecne ako to je, že či dáva podporu, čo ja viem, keď deti z Vinohradov chodia do Šíptary do školy, voľaký autobus, nič sa nerieši. Majú chodiť aj v zime pokolona v snemu za svoje. Tak aj sme chodili my kedy si vedeli. Nikto nás nevozíval, chodili sme. Áno, jasne. Aby sa im to aj zišlo sa tam. Dobre, jasne, ďakujem. Je ešte niečo v rámci rozpravy?
Pokiaľ nie, dovolím si uzavrieť rozprávu k týmto trom bodom a teda predložiť návrh na uznesenie. Dajte mi sekundičku. Ďakujem pekne za navigáciu, pani dopisovateľka. Dovolím si uzavrieť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 421. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 21.5.2026 schvaľuje zrušenie školskej knižnice v priestoroch základnej školy Jána Majku 1., 4. a 4. ročník Dolná Streda, súpisné číslo 695 a jej vyradenie zo siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky k 31.8.2026. To je za znenie takéto uznesenia. Ďakujem. Teda sa mi to nepýtnite. Ďakujem. Štvrtým bodom je ten najhlavnejší zrušenie základnej školy, takže dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 422. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 21.5.2026 schvaľuje zrušenie základnej školy Jána Majku 1. a 4. ročník Dolná Streda, súpisné číslo 695 a jej vyradenie zo siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky po oboznámení sa so stanoviskom Rady školy pri základnej škole Jána Majku v Dolnej Strede k 31.8.2026. Kto je za znenie takéto uznesenia? Ďakujem pekne. Kto sa niekto? Jeden. Štvrtým bodom je zrušenie výdajnej školskej jedálne. Dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 423. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní na 21.5.2026 schvaľuje zrušenie výdajnej školskej jedálne Dolná Streda, súpisné číslo 694 ako súčasť základnej školy Jána Majku 1. a 4. ročník Dolná Streda, súpisné číslo 695 a jej vyradenie zo siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky 31.8.2026. Kto je za znenie takéto uznesenia? Ďakujem pekne. Ďakujem. V súvislosti s ďalšími bodmi rokovania, ktoré boli v programe, sú aktuálne otázky miestnej samosprávy. Po poslednom zastupiteľstve som poslal schválené uznesenia Západoslovenskej distribučnej spoločnosti, ktorú sme komunikovali, boli tam dve uznesenia v jednom bode, kde nakoniec som dostal názoru, že budeme musieť zmeniť uznesenie číslo 407. Uznesenie 407 týkalo sa vlastne podpisu zmluvy o budúcej kúpnej zmluve. Nebol zverejnený totiž podľa zákona 138 z roku 92 majetku obcí zámer, lebo majetky obce sa musia predávať jedine dvojkolovo. Takže na jednom zastupiteľstve musíme schváliť zámer a v druhom zastupiteľstve sa musí schváliť predaj. Vznikol by právny problém po podpise týchto zmluv, kataster by to neakceptoval, vrátilo by sa nám to ako bumerang, takže človek sa učí celý život, takže beriem to za svoju chybu, ale to je to, že oproti mňa má sedieť právnik a myslím, že nie je slabý. Dobre, nech sa páči, tak v materiáloch ste to mali, tak vysvetlenie som podal teraz, že čo je vlastne dôvodom. Nech sa páči, otváram rozprávu. Pokiaľ nie je v rámci rozprávy nič, dovolím si zatvoriť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 424. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní na 21.5.2026 schvaľuje poprvé zrušenie uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 407/2026/23 zo dňa 13.5.2026 a po druhé zverejnenie zámeru obce Dolná Streda na odpredaj pozemku vo vlastníctve obce katastra nehnuteľností C, parcelné číslo 1140/1 vedeného na liste vlastníctva 591 v katastrálnom území Dolná Streda, ktorý bude odčlenený po výstavbe trafostanice Západoslovenskou distribučnou spoločnosťou akciová spoločnosť Bratislava o výmere cca 40 m2. To je za zverejnenie takéto uznesenie. Ďakujem pekne. Teraz sa niekto vzhľadom na to teda, že máme nadbytočný majetok v obci, čo teda nebýva veľmi často, máme tu štiepkovač dreva Vlasky, ktorý sme kupovali pred 12 rokmi cez environmentálny fond, poslúžil nám
a nebol posledné 3 roky na zástupce používaný. 5 rokov, takže dostali sme ponuku, že by sme mohli za 3900 eur predať, čo si myslím, že je vzhľadom na to, že stále asi 10 alebo 11 000 eur a s plynutím času má podľa mňa, prepáčte, nestihol som sa spýtať pani našej ekonomky, že ako máme vedený v akej zostatkovej hodnote, ale ako lepšie musím posmieť. podľa mňa to bude už odpísané na e-book. Za 3900 eur máme kupca. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Dobre, vzhľadom na to, že nie je nič v rámci rozprávy, dovolím si uzatvoriť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 425. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 21.5.2026 schvaľuje odpredaj nadbytočného hnutelného majetku obce Dolná Streda, to štiepkovača dreva značky Lasky, evidenčné číslo Gabriel Adam 307 Y Iveta, zelenej farby VIN TK 911 AS 4 Helena Denil 0 Laco Adam 70 19 za sumu 3900 eur bez zaznenia takéto uznesenia. Ďakujem pekne, teraz sa niekto proti. Ďakujem. Doplneným bodom je rozsudok Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky číslo 8 SVK 9/2024 vo veci právoplatnosti rozhodnutí. V rámci uvedenia zmeny programu a doplnenia programu som to odprezentoval. Jedná sa o súdny spor medzi Slovenským rybárskym zväzom a Ministerstvom životného prostredia, aby ste vedeli, kto žalovaný bol Ministerstvo životného prostredia, kde sa preskúmával postup správneho orgánu, ktorý nám pridelil vodu, ostatnú vodnú plochu do osobitnom režime do užívania. Tento rozsudok je po našej kasačnej sťažnosti, ktorú sme vyhrali a vrátili to na krajský súd a rozhodli v náš prospech. Tak Slovenský rybársky zväz v zastúpení Vialege Pata, Slovenský rybársky zväz Žilina a Slovenský rybársky zväz miestna organizácia SRZ Sereď podali kasačnú sťažnosť cez Vialege, avšak teda táto kasačná sťažnosť bola niekedy koncom mesiaca marec zamietnutá a rozsudok bol zaslaný do elektronického spisu, ktorý je vedený na krajskom súde, na krajskom správnom súde, nie krajskom, na správnom súde Bratislava, tak aby som bol presný. Čiže bol nám už doručený a vyťahli sme si ho z toho súdneho spisu a teda konštatuje sa, že rozhodnutia, ktoré vydalo Ministerstvo životného prostredia ako žalovaní, sú právoplatné, vykonateľné a nie je možné ich iným spôsobom po právnej stránke napadnúť. Toľko to snad k tomu. Je tam ešte bod, že zrušil ten najvyšší správny súd v bode 3 rozhodnutie správneho súdu Bratislava a to sa týka troch konania, ale úprimne povedať, ešte som to nestihol naštudovať, ako to bude. Ako podstatné merito veci je, že je to právoplatne uzavretý súdny spor, ktorý sa ťahal takmer 8 rokov. Veľmi dobre viete, že dvakrát nám to krajský súd vtedajší podľa štruktúry zobral predbežným opatrením. Mali sme tam naše ryby napustené, rybári na nich vychytali serecký a o tomto dneska prebieha ešte súdny spor na okresnom súde v Galante, aby sme dostali sa k svojim peniazom. Dobre, nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozprávy, dovolím si predložiť návrh na doplnený bod rokovania. Obecné zastupiteľstvo číslo 426 unesenie. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 21.5.2026 berie na vedomie doručenie rozsudku Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky číslo 8 SVK 9/2024 vo veci právoplatnosti rozhodnutí Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky vo veci pridelenia ostatnej vodnej plochy do užívania v osobitnom režime obce Dolná Streda, ktorý je v prospech obce Dolná Streda, kde zaznenie takéto uznesenie. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalším bodom doplnení sú informácie. Včera popoludní bola primátor, to súvisí s tými tromi meritornými rozhodnutiami vo uznesení vašimi, že teda pani Chorvátová iniciuje ďalšie pracovné stretnutie ohľadom koexistencie základnej školy. Zrejme som to zle ja vyhodnotil, nie zrejme, ale určite dosedila u neho pani Kováčová. Dneska som si to verifikoval u pána primátora, že či má význam ešte ďalej rokovať alebo nie, lebo som mu navrhoval ten mechanizmus, že by som využil sistačné právo, aby teda došlo k nejakému konsenzu a spolupráci, ale
ale zrejme určite som to ja zle vyhodnotil ten včerajší telefonát a dneska to teda upresnil pán primátor, že nás na to rozhodnutie, aby sme to zrušili, lebo tá kooperácia nie je možná, tak to by som to zjednodušene zhrnul asi tak. Verifikoval som si to telefonicky u pani Chorvátovej na ústredí z MOSu, kde teda ona vysvetlila tiež, že ona komunikovala s pani Kováčovou na túto tému, ale jej subjektívny názor. Subjektívny názor zdôrazňujem je, že 99,9% je tá cesta zarúbaná. Takže ale určite som vás teda dezinformoval nechtiac s zlým pochopením komunikácie za prítomnosti primátora. Nechcem to tu rozoberať do detailov, čo v tom vidím a ako to vidím, ale pre informáciu, toto som vám chcel povedať, preto som vám taký nádej ten mail poslal, že uvidíme, čo bude, lebo hovorím, že to riešenie by bolo využiť cistačné právo starostu a nepodpísať uznesenia, ak by teda došlo k detašovanému pracovisku, alebo teda vysunutému elokovanému, alebo ako to nazveme, ale k takému to nevyjde. Dobre, takže asi toľko v rámci informácií. Je vo vzťahu k informáciám nejaký dotaz, alebo teda komunikácia vo vzťahu rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte mi uzavrieť rozprávu k tomuto bodu a predložiť návrh na uznesenie číslo 427. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní 21.5.2026 berie na vedomie informáciu o ďalších následných rokovaniach mesta Sereď pod riaďovateľom základných škôl na území mesta Sereď vo veci existencie základnej školy Jana Majku v Dolnej Stredy. To je zaznenie takéto uznesenie. Ďakujem pekne. Jednotku proti. Ďakujem. Nech sa páči interpelácie poslancov, pokiaľ sú vo vzťahu činnosti obecného úradu starostu. Pokiaľ nie k tomuto bodu nič dovolí si uzatvoriť tento bod bez prijatia uznesenia. Ďalším bodom sú diskusia pre občanov. Prítomný jeden občan. Máš niečo do diskusie, pokiaľ nie? Nie, ja som sa vidieť, že ako to chodí. Dobre, ako to chodí, dobre. Takže pokiaľ občania tiež nemajú v rámci diskusie žiadny príspevok, tak si dovolím tento bod uzavrieť taktiež bez prijatia uznesenia a prešiel by som k poslednému bodu, ktorým je bod číslo 10 je záver. Ďakujem vám všetkým za trpezlivosť a rýchlosť a operatívnosť. Nás teraz budú čakať ďalšie právne kroky súvisiace s vyradením základnej školy, školskej jedálnej, školskej knižnice zo siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky. Touto cestou mi dovolte ešte, poprosím vás ešte páni poslanci, pani poslankyňa, dovolte mi pani riaditeľka vám poďakovať za vašu činnosť, aj keď ten koniec nie je taký, aký by sme si všetci predstavovali. Mrzí ma to, vy sa veľmi dobre viete, že čo som bolo v našich silách, aj vďaka poslaneckého zboru sme robili, ale ten náš hlas do neba neprišiel. Takže ja vám ďakujem za všetky vaše roky, ktoré ste venovali tejto škole, našim deťom a deťom našich rodičov a našich občanov. A dúfajme, že sa stretneme aj v dobrých situáciách, lebo túto nepovažujem o svojom živote, ale bohužiaľ aj o negatívnych situáciách. Toto považujem za veľkú predu tejto obce, ale nebolo možné jej zabrániť iným spôsobom. Ešte raz vám veľmi pekne a ďakujem. Dobre, zaujímavé, ja za sociálnu komisiu na aktivity, ktoré sociálna komisia vytvárala počas roka, tak sa pripravovali deti. Tak ďakujem. Vidíte, som sa na to naučil. Ďakujem.